Čaute! Je tu Banan LP a zároveň aj prvé video zo Shakes and Fidget. Prvo si zbehneme arénu. Hospody už má minúte na všetkých, no skoro všetkých účtoch. No, ako nič. To bol taký slabo, očividne. No, na potomku ešte nemôžeme ísť, nevadí. Ideme, no, boli sme mimochodom na svete 3, teraz ideme na svet 8, kde mám môj najlepší účet, čo je Achilles 7. Tu si taktiež dáme iba arénu. Ja úplnú lama. A dneska som ešte nepozrel, čo dáva čarodejnica. Kúpim si tieto zvitky. Mám očarované veci, ako môžete vidieť, je tu nový update. No, už je trošku dlhšie, ale zároveň aj nový. Hodím tam niečo. A dneska som ešte asi do vecka nehádzal. Spachoval som možno 5 krát a nepadol mi žiadny epic. Iba samé somariny. Presunieme sa na svet. Ja som sami S13. Jasné. Dáme si taktiež iba arénku, ktorú sme bohužiaľ nedali. Som sa toho nevylepšoval. Hospoda, už je asi minúta. Ako môžete vidieť, máme 4 črepy. Včera sme ich začali zbierať. Vytuníme sa. A kúsok šťastia na kritiky, toto môžeme predať. Mimochodom budem točiť aj videá z Minecraftu na sponsorených hier a budem tu s mojím kamošom s Minecraft CZSKLP. Takže sme na svete S21, čo je zatiaľ najnovší svet, český. Som tu 48, no bohužiaľ sú tu už aj väčšie levely. 217, ako môžete vidieť. Takže dáme si prepačte. Takže ideme na svet 7 alebo 6, neviem. Tu si tiež na arénu dáme, je tu nový účet. Čo som sa založil z nudy. Už arénu sme dali. Toto je tiež tak nový účet, je to na S2. Tu som ešte dneska nehral, sa vám priznám. Takže zrejme si toto. Samozrejme tu nič nemáme. Tu máme aspoň taký elixír. Aj to nám postačí. Kúpime si toto. Počkať. Ako môžete vidieť, mám tu rozačník, to mi padol pri prvom potemku. No, na to ešte nemáme. Dáme si quest. A mimochodom na S21 už mám tretí, ale skôr druhýkrát kosu. Mám to tu aj tu napísané. Takže dúfam, že od vás dostanem odber a like. Možno aj dislike a čaute.